she just by the head, Betsy. Robert Stareček,
4 Filip Baranowicz, 5 Viktor Sadel, 6 Simon Vlasák, 7 kapitán mužstva Matej Franko, 8 Šimon Kováč, 9 Denis Pánsky, 10 Roman Kozma, 11 Lubomír Šaky. Ako náhradníci sú pripravení Peter Znamenák s číslom 22, s číslom 12 Oliver Valo a zo 14 Adrián Kokoš. Trénerom mužstva je Michal Šťastný, asistentom Patrik Burkáč a vedúci mužstva Augustin Antalík. Domáca Herta, FK Veľký Cetín s číslom 1, Oskar Straka. Číslom 2, Gabi Sejke. Košulíkova, alebo Starinová, Tvárnová posila, Miško Seneši. S Jirinou Andrej Grebera. Desinou kapitán mužstva František Sustor. 13. Patrik Majevčík. Do 16. ďalšia nová posila Dominik Zubec. 19. Adrian Grebáč. 20. Nikos Charizopoulos. 26. Matej Fábry. A 76. Peter Horeš. Náhradníkmi sú Jura Horváth, s číslom 3 Matúš Bíro, so 6. so 7. Patrik Zábojník, 8. Pavel Boš. 17 Ivan Šinák, 24 Ladislav Koki a 77 Henrik Harča. Trenérom mužstva je Peter Drahoš, v hlavičke bude mať ešte Erika Fábriho a Matia Mináčeka. Ešte raz predstavím hlavný rozhodca Marian Božík, asistent rozhodcu Martin Kiš a druhý asistent rozhodcu Robert Belec, delegát zápasu Alena Jančoková-Žáčiková. Pán Božík, máte vo svojich rukách, nech sa páči. Hlavný rozhodca pripravil zápas a pomôže ešte pár slov. Hráčov vyvádzali na javisko prípravkári Veľkého Cetína, pretože vo Veľkom Cetíne sa veľmi dobre robí s deťmi. Je tu viac mládežníckych tímov a veríme, že raz budú hráči aj tvoje mužstvo. Spomenul musíme vedenie klubu, okrem starostu obce Františka Mesároša, to je ako hovoríme, keby mali takýchto starostov aj na kvôlitých obciach a bolo by ich viac, tak futbol by sa zavolo veľa viac. Predsedom klubu je Robert Danoci, manažérmi, alebo ďalšími ľudmi vo vedení klubu sú Vladobrat, Peter Paščák a Imro Vešinský. A teda ešte uvidím sponzorov Tomboli, ktorá je bohatá, obecný úrad Veľký Cetín, zastúpený starosta Fero Mesároš, obecný úrad Malý Cetín, zastúpený starostou Leonides Charizopoulosa, západoslovenský futbalový zväz, zastúpený hlavného sekretára Ľuboša Zábojníka, Slovenský zväz ľadového hokeja, AB Stav, zastúpený Dávid Borbeli, Hydromat, zastúpený Pali Borbeli, firma Inkar, zastúpený Mareka a Mariana Dorukinovcov, firma Vinama, zastúpený Zlajom Maďarom, Vinitrianske noviny, Vladimír Brat a samozrejme spomenul musíme miestneho pána farára Zoltána Grediho. Takže stihli sme povedať na úvod všetko dôležité. Môj kolega Martin Kilian vypočítal, že Nitra dnes nastupuje s vekovým priemerom 19 rokov. Najstarší hráč na ihrisku je 20-ročný kapitán Matej Franko. Takže vážení, nech sa páči, začína nám zápas predkola slovenského pohára Veľký Cetín FC Nitra.
I
piłka. Thank you.
Gabi, una! Ma dai, ho c'è calore!
Mikosz, ott tizenegy, és hátad, na! Thank you.
chyba na kamień chyba. Nie, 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 nie
Thank you.
Ale nie, tam jest i kota, ale nie
Počul sa na prvý polčas predkola slovenského pohára medzi hostami Cetín, FC Nitra. Po 45 minútach hry je stále 2-2. Odnabili FC Nitra strojilo hrá číslo 7 a kapitán mužstva Matej Franko. Takže v počasie od prestávky vás pozývam všetkým na občerstvenie, aby sú pripravené, aby sme boli na prestávky od druhé dnes. Thank you.
zmieni, ja tego nie puszczę, zmieni. Zmieni. Thank you.
Jeszcze wielki przeciwnik,
Smetra, 8 Krešpil, Senešić, 9 Gregora, 10 Suster, 13 Majevčić, 16 Rubec, 19 Grebač, 20 Parizov Kulos, 26 Matej Fabri a 76 Boreš. FC Nitra s číslom 1 Krátky, 2 Cehula, 3 Stareček, 4 Baranovič, 5 Sangol, 6 Masák, 7 Kapitán Dostal Franko, 8 Šimon Kováč, 9 Pánsky, 10 Kozma a 11 Šaky. Pripomenieme, že stále si môžete zakúpiť disky do tomboli, je v nej 10 zaujímavých pekných hodnotných cien. Tombolu podporili sponzori Obecný veľký úrad Veľký Cetín, so starostom Františkom Mizárošom Obecný úrad Malý Cetín, so starostom Leonida Dosom Arizotulosom, Západoslovenský futbalový zväz, zastúpenie hlavného sekretára Lukáša Zábojníka, Slovenský zväz ľudového hokeja, Abestal, zastúpení Davida Borbeliho, a videl som to aj Šaniho Borbeliho, Hydromat, zastúpení Spalým Borbelim, Inkar v zastúpení Marian Gerokin, Vinama v zastúpení Vlade Maďar, Minitrianské noviny, ďalej Vladimír Brat a dôstojný pán Farár Zoltán Gredy. Ešte mi dovolte privítať medzi nami predstaviteľov hosťovacieho klubu FC Nitra. Je tu medzi nami Igor Dego, Augustín Antalík, Miroslav Kejnik a ešte pripomeniem Ivana Hádyka, tí, ktorí máte trošku viac rokov a pamätáte si zápas pred 20 rokmi, kedy to bolo ešte trošku viac ľudí ako je teraz. Veľký Cetín bol Sabaj Čajker, on skončil to 4-0 a hlavným vedúcim bol vtedy Ivan Hádek, ktorý dnes pracuje v FC Nitra. Takže predstavili sme si hráčov, predstavili sme si hostí. Nech sa páči, sledujte za mňa zápas. A teda ešte medzi týmto máme tretí gól hostujúceho týmu. Hat-trick dosiahol kapitán FC Nitra Matej Franko. Veľký Cetín FC Nitra na hat-trick. Thank you.
Dziękuję.
56. minuta Letice, Tinec Cedníka 0-3. Víťaz Kandra a Kulovostný Palového zväzu. Nitra. Aj, Gabi, mi činá. Marek Vesel. Proti. Ešte Cedníka. Thank you.
se ti trovi in un metro di strida, in strida di domazzi, io spavio che si ti zeri spadisci, ma di osseche scisne 2, a Matej Fabriš čistil 26 a na ich miesta prišli zo 17 Ivan Šinant a zo 77 Henrik Marčan. Come on!
sedi di se pevnitě. Opět jsme na velký zetí z Jiriska, kteří jsme čtyři, Michal Synaši a za 16 podobí z Rubec. S trojkou nás podbíjuje Horvát a za smyčkou Pavel Kluč. Takým tady máme pěknou přestávku, tak připomením, že tam bylo máme zajímavé ceny. Žerbovat budeme hned po skončení startnutě. Thank you.
wielkiej cerkinarce, która będzie spowiedź w matce
się pochylić. Big news.
l'amore completo. Majú za sebou jednu peknú etapu v rámci pohárov vlastného futbalového zväzu v Nitre. Dokázali vyhrať 4. ročník Country Cupu. Zápas z FC Nitra je vlastne historickým momentom, keď veľký cetí sa predstavil prvýkrát vo súťaži, ako je Slovnaft Cup, takže aj odhľadniť od konečného výsledku, pretože aj chlapci z FC Nitra si zaslúžia jeden veľký potlesk za krásnu sezónu. Ďakujeme. Na druhej strane patrí veľký potlesk mladým Češkám z FC Nitra. Chlapci majú pred sebou veľkú kariéru a želáme im, aby sa im darilo a aby vrátili nitrianskej futbal tam, kam patrí. Chlapci, držte sa. Ďakujeme fanúšikom, že ste prišli v takom hojnom počte. Dali ste vážne stopu tej zápasu a poprosím vás po stretnutí, kým sa ešte hráči odfotia na spoločnú fotku, aby mali na pamiatku. Jedný je druhý predkolo, Slovna v Cupu. Nebudeme žrebovať tak bolu, ktorú za chvíľu začíname teda. Takže hráči poprosím na spoločnú fotku, aby sa zväčšili nebrojky, lebo na pamiatku. A my ideme žrebovať Tandel, poprosím starostu obce Veľký Cetín, Františka Mesároša. Aby prišiel na čas ešte raz pripomeniem jednu prosbu o spoločnú fotku hráčov FC Nitra a takisto hráčov Veľkého Cetina, takisto Vezovcov. Bude to pekná spomienka. A čakáme na starostu FC Veľký Cetín Františka Mesároša, aby sme mohli žiadovať kapelu. Veľká malovať. Thank you.